Čaute. Dneska to bude po dlhej dobe oprava takéhoto vibrátoru na betón. Takáto krásna prívodná šnúra je k tomu. Je nevyhovujúca. Je to môjho kamaráda mašina. Skúsime sa do toho dostať, do toho stroja. Dáme tam pod emosunovú šnúru. Takú dám 5 metrovú. Takže ideme na zmašenie, opadáva hlina. Vyštrchať hlinu ze stúpek. Poď som si zeba tento. Tady je hlina. Filtrik. Okay. Je to len taká rýchla, není to generálna oprava, je to len oprava šnúry, takže sa tým nebudem nejak skúsiť to trochu tak zhruba vyčistiť a budem sa nad tým nejak zapodívať s tým. To požičal. Nejaký jeho známy požičané, ten mu to nechal prejsť domýchavačem.
tak robustný stroj, ale nevím značku. Štítek je z toho preč.
čo je z toho tady hliny. Je to pracovný stroj. Treba to tak brať. Ešte odfotím štítek. – 2007 rok výroby. No. Jo. Tak to začneme dotahovat. Tady okolo té ručky se mi to nepáčí. To tlačí asi ten kábel. Dobre, ale ináč tělo sedí. Nevalil jsem do toho akušu nějaký olej, tam je 3. Na 3 iba. Není nutné. Oproti tému jsou metrické matičky. Z téhle je.
Tak toto je není špatne vymyslený úplne. Je to taký robustný, je to celkom robustné. Teraz test. Ložiska sú počítané. Je to vysokotáčkový motor. No, ešte to namážu, trochu to popucujú. A nakoľko to ja to tiež budem používať, takže takýto vibrátor. Znovu ako to peknú gumovú šnúru. Tak, nezabudnite dať odber, paleček a majte sa a prajem pekné sviatky. Nech vás takéto stroje obchádzajú. Majte sa.